Jo, takže toto je posledný vlog na apríli na 125-ke. Boli to že najlepšie 2 roky, lepšiu motorku som ani mať nemohol. Keby ju chceš náhodou odo mňa kúpiť, tak inzerát dám do popisu a dúfam, že čoskoro bude A2 motorka a budú lepšie videá. Čaute. Toto je posledný vlog na apríli. Boli to krásne 2 roky. Asi reálne, že lepšiu motorku som nemohol mať. Ja som tak strašne vďačný za ňu. A už je čas na zmenu. A2. Joj, to bude nádhera. Dneska máme taký chill jazda. Môžeme niečo povyprávať o tejto krásnej motorke. A jak som sa k nej vôbec dostal? Tak ja keď som si išiel kupovať 125-ku, tak ja som vedel, že ja sa chcem voziť po zadnom. A každá motorka, čo bola na bazoši a čo sa mi ako tak pozdávala, tak som dával hneď do YouTube, že ja neviem, Honda Varadero 125 wheelie, Aprilia RX 125 wheelie, Yamaha VR 125 wheelie. A proste videl som, že na každej sa to dá, tak som bol taký, že OK, ale páčili sa mi strašne endura. Strašne som chcel enduro proste a chcel som sa voziť aj po polných cestách, takže som dosť pozeral na tie endura, takže tá Honda Varadero to bolo také, že OK, že je to tam, ale to iba tak som, že tak do počtu ju pozrel. No a rozhodoval som sa medzi Yamahou VR-kom 125-kou, to bola nejaký rok 2014-16 a ja chcel som, bola vodou chladená, že to je proste optimál. Liquid cooling, endurko, ľahké, pekné. A tatko našiel túto Apriliu, ale fúka ty kokos, som si podradiť. A tatko našiel túto Apriliu, že však novšia motorka stojí skoro to isté. Že však kúpme toto a ako reálne medzi Yamahou, VR-kom a týmto je, že podľa mňa strašne malý rozdiel. Vyzerá to ináč a neviem reálne ani moc tam je za rozdiel. A tak krátko, že však toto je novšie, tak mám toto a reálne akože fakt som spokojný. Mohol som sa voziť po polných cestách, naučil som aj viličko, do školy na nej som chodil, proste reálne všetko, čo chceš od motorky, tak ti táto motorka tak mi dala. A je to podľa mňa, že najzabavnejšia 125 na svete. Ale keď som začínal sa učiť po zadnom, tak ja som reálne, že ani neodlepil pomaly to koleso. A myslel som, že to je nereálne, ale proste practice ma dostal tam, kam som potreboval. A zákruty na tejto motorke tak je to enduro, takže to není moc na zákruty. Ale dá sa. Keď tak dáš iné plášte, ale stále to má proste vpredu 21. To je také proste. Ale aj na pezinskej babe ma to bavilo dosť na nej. A je to hlavne ľahká, malá obratná motorka. A keby niekto chce, je na predaj táto krásavica. Ale normálne, fakt sa mi ju nechce predávať. Ja by som si ju nechal, ale treba toto predať a ísť na niečo väčšie. Kto by mal záujem, dám link do popisu na inzerát. Môžete si to pozrieť. No ukáž, čo je v tebe do týchto kopcov. Ako ťahá tá motorka. Keď ju vytočíš, tak ide to nejak žihadlo. A ja si neviem predstaviť, že nebudem musieť straglovať s výkonom. Že proste kúpim si silnejšiu motorku a zrazu tá motorka bude ťahať. To je jaké divné. Ja som zvyknutý na to, že to je pomalé. Jo, ale toto ma baví proste takéto. Za mňa toto je, že pík motorka. Vieš, dáme to sem. Môžeš si ukázať pík inžinierstva. This motorcycle.
Keď som ju prvýkrát videl, tak mi prišla tá rozeta, že gigantická, ako je veľká, že to je 69 zubová. Ale je to pohoda. Aspoň to má ťah, ne? Takže toto je motorka, ktorú tu už neuvidíme. No je chýbať. Proste, toto je ono. A je to fakt, že parádna motorka. Woo! Posledný krát vedľa mojej babiny. Alebo je nová. Lepšia. Môžete tipnúť, čo to bude? Asi také na A2. Je to super motor. Skúter. Vilička sa na nej robia bravúrne. Enduro sa na nej jazdí dosť pohode. Ako na enduro možno, tak vieš, že má to malý výkon. Keď ideš na nejakého strmšieho kopcu, tak musíš ste dosť mať podradené, ale tak čo? Je to, že dosť sranda. Na ceste to je úplne pohodinda. Babinu tam zobereš dozadu, stúpačky to má. Takže není čo riešiť. Čak poďme dať asi pojazd. Na zadní to ide. A reálne zdvihol som to proste v jednotke. Som sa naučil ju zdvihnúť. Potom 2 bol challenge a 3 bol že ultra challenge a ten som tiež dal. A proste toto môžeš robiť na 125-ke vo štvortakte. Není to krása? A trošku bočný vietor som dostal. Poďme to tu rozpáliť trošku. Jo, toto je tak pekná cesta, normálne milujem toto. To vyzerá jak dobre. Dobre, zase opatrne chlupatý. Ale nechceš tu skončiť v lese. Ale čo už začína byť jeseň, však je august, už sú tu tí kokos opadané listy. To čo je? Kamo, čo je toto za semafor? Ty kokos! A zabijem. Nemôžem nejak obísť? A musím byť vytočený jak drbu. Bazmek, no poď už. Prosím. Zatiaľ dajte like, odber. Tento môj šalený kanál. Sa dočkali. Šalené. Ty kokos, toto má jaké widebody. Čo ti švakuje? Ty kokos. Skúsim trojkový. Fú, to není sranda. Jak som to dal? Dal som ho že 2-krát, takže sa nedivím, že mi to nejde hneď na prvú. Dobre, drbem na to! Ale fučí jak šlak. Že môžete očakávať veľké veci. Toto je koniec etapy na 125-ke, ale vždycky, keď niečo končí, tak niečo krajšie nové začína. Nová motorka čoskoro. Kam mohli som poskúšať nejaké tie vilička, ale ja to chcem zvíjať už v trojke, ale to je ťažké. Jo, ja viem, kam musím ísť. Ja som hovoril v mojom Wili progrese, že dám takú jednu celú cestu za rok. A odvtedy, to bolo minulý rok 2025, teraz je august 2026. Idem tam, celú cestu asi nedám, lebo je hrbolatá, rozbitá. Ale tak pokúsim sa aspoň. Tomu ver. Ideme to skúsiť. Reálne takto vyzerali moje pokusy. Viličok proste, ja som chodil trénovať na to, aby som robil, že toto.
Ale to je proces, ktorý treba podstúpiť. Klopenicu, Fú, kamo, hen to vyzeralo veľmi nechutne, ten povrch. Tam by mi tak sliplo koliesko. A toto vieš, jak vyzerá, jak perfektný wheelie. Wheelie spot. Ja som jaké hovno. Ale fúka nám trošku. No a kúkaj proste teraz. Ako dobre, toto by zvládla asi aj obyčajná cestná motorka. Ale kúkaj, jak ja si tu brázdím. Jak úplný frajer. No a toto je tá cesta. Je začal celý môj really progress, kamo, joj. Nebúchaj tu. Toto sú spomienky proste. Toto bola etapa, ja som sem chodil, aby som robil, že... Počkaj, skúsim, že v dvojke v sede? No, takto nejak vyzerali moje výlička, keď som ich robil, že v jednotke, hej? A v dvojke v sede asi nepôjde zdvihnúť, že? No je to nepôjde. Dobre, toto som povedal, že dám celé, tak poďme na to. Kamo, to trase strašne. Ale vieš, čo by som tu mohol dať aspoň, keď sme tu? V trojke. Dobre, no tak takto to asi nedá. Ale dám! Poďme! Čo mi je? Dobre. Failol som tento experiment. Som si uveril pred rokom, že toto dám celé vo viličku. Nevadí. Myslím si, že keby to není rozbité, tak by som to dal. Tak. Dobre chlapi, takže môžete sa rozlúžiť s touto babynou. Keby ju chcete kúpiť, inzerát v popise, dajte like, odber a vidíme sa snáď už s novou motorkou. Že mier, čaute.